Niekto zbiera známky, niekto zase staré mlynčeky na kávu, no pán Peter, dá sa povedať, zbiera úplne všetko. V krčme mi povedali, že to je predchodca kazeťáku. Jedna z tých píl by sa teoreticky dala naštartovať, ale desím sa toho. Niekedy by až človek neveril, čo všetko sa môže ukrývať v jednej z bystrických garáží. A to sa v tomto prípade nejedná len o pár vecí, ale o rozsiahlu zbierku niekoľko stoviek predmetov. Stále ma tie staré veci nejako fascinovali. A potom, a ty také zbieráš, tak toto ti dám. Začala sa rozrastať zbierka. Už nie je problém s artefaktami, už je problém s regálmi a s priestormi. V súkromnom múzeu pána Petra nájdete niekoľko oddelení, ako napríklad EŠTB, kúpeľňa, trafika, motorové píly, sane, motorky a mnohé iné. Táto tabuľka napríklad mohla by byť v šrote, ale je tu, pretože názov kotlovňa je taký pekný. Vedľa je obrúsok. Rôzo som zistil, že je veľmi výnimočný tým, že je napísané Kristus s tvrdými, život náš je tiež s tvrdými. Pán Peter veci nie len zbiera, ale aj ich opravuje a vracia naspäť do pôvodného stavu. Väčšina z nich je stále funkčná. Nech si hrá, ako hrá, nejde o kvalitu, ale hrá. Najcennejším kusom zbierky je bez pochyby tento kabriolet z dielne anglickej automobilky. Si aj vzbudzujete týmto autom takú pozornosť na ulici, nie? Tak zatiaľ každá slečna sa otočila. A keď sme si už mysleli, že sme všetko videli, tak nám náš zberateľ ukázal kompletne zrekonštruovaný traktor z roku 1955. Ktokoľvek sem príde, bezodplatne naozaj môže si pozrieť, pofotiť, vieme vysvetliť. Každý z tých predmetov má vlastne svoju históriu a viem povedať perličky okolo toho.